Takže ahoj, ja som Luky a vítam vás u ďalšieho videa na tomto kanáli. Tentokrát s tankom T-69. Je to americký stredný tank 8. tieru a je to zásobník. Jediná zlá vec na tomto zásobníku je penetrácia a to je iba 173, čo je dosť málo. A veľa hráčov to kompenzuje goldami. Ja som si kúpil tiež jeden zásobník goldov, avšak ešte som ho nepoužil. Teraz IS-7 spravila chybu v tom, že mi vbehla zadkom a tak som to využil. Raz som dokonca zapálil a skoro všetky som penetroval. Vidíte, že som dal spolu 962 damage, čo je celkom fajn. Takže prebíjam. Tento zásobník prebíja 26 sekúnd, čo nie je až tak veľa. Ja si myslím, že je to v pohode a dá sa to vydržať. Ten Alien, teda T-54E1, nabíja už 45 sekúnd a to je už trochu viacej. Avšak na zásobník to dá 1600 damage, čo je zase výborné. Takže rozhodol som sa, že IS-7 zabijem, avšak jednu ránu som dingol. Trafil ma raz Conqueror. Predtým som nevidel, že tam bol spotnutý, takže teraz som to už zaregistroval a pripravil som sa na ňo. A keďže bol bokom ku mne, tak som sa rozhodol, že do ňu vystrelím zostávajúce 2 náboje. A vidíte, že som všetky penetroval. Presnosť a aiming tohto diela tiež nie sú najlepšie, avšak dá sa to vydržať. Keby ste napríklad mali T-34 dvojku, tak tamto je naozaj hrozné tá presnosť a aiming a myslím, že tuto je to oveľa lepšie. Takže už mám znova nabité a dúfam, že 12 mi spotne Conquerora. A ho spotlo, ale tento raz sa točil ku mne predkom. Takže prvú ranu vidíte, že som penetroval v pohode. Však tu už ho zabili a ja som toto ešte nevidel na paneli, takže až teraz som to zaregistroval. Tak som sa rozhodol znova prebiť a išiel som na pomoc E57. Keďže 1390 sa dostala do zadku a už rýchlo stráca HPčka. Takže prvú ránu som mal smolnú na Panthera 2, keď stráte cespo, tak sa vám znižuje penetrácia a všetky ostatné rany som penetroval. Bohužiaľ E57 zabili a nestihol som nejak pomôcť, tak už mám znova prebité a rozhodol som sa, že zničím Panthera 2. Vidíte, že s penetráciou na 8 nemám problém. Keby to bola nejaká heavina, tak mám problém, a keby to napríklad bola IS-3, tak to by som mal naozaj veľký problém, avšak medka v pohode párate. S 12 mi prišlo na pomoc a to už je na 2 rany odo mňa, T-69. Teraz sa bohužiaľ posunula, tak som sa musel pohnúť. No aj to 8-7 a máme zatiaľ 3 desiny a oni už iba 2, takže už je to 10-7. Tak sa rozhodol ísť na ich base, avšak to bola chyba, pretože som si neuvedomil, že ich T-30 ešte nebola spotnutá a kvôli tomu ma teraz zničila. Takže ja to trochu pretočím. Vidíte, že tá T-30 na celú bitku kempila na základni. A ničím nedosiahla, maximálne, že dala jeden frak. No. Takže kempiť sa podľa mňa v tejto mape moc neoplatí.
Takže to je koniec bitky, nastrelal som 3300 damage v desnovej bitke, čo je celkom v pohode. A chcel som ukázať tým, že z T69 sa dá hrať aj v desnovej bitke. Takže to je pre dnešok všetko a čau.